Dobrý deň, ahojte. Volám sa Michal, som z Otvorenej hry. To, o čom niekedy rozmýšľal som, že čo vlastne tu dnes idem robiť, pretože mi to došlo byť, keď ma oslovili prvýkrát, že však to je nejaké celé technické, a ja som psychológ. Takže rozmýšľal som, že čo viem priniesť. Potom mi povedali, že je to o spolupráci, tak to, že OK, tak možno niečo áno. Akorát, že ja nebudem hovoriť o dizajne nejakej možno aplikácie, ale o tom, ako vieme nadizajnovať ten ľudský systém. Čiže ako vieme dizajnovať vlastne naše medziľudské interakcie v nejakom týme alebo vo firme, kde fungujeme, alebo prípadne čo vieme robiť aj ako jednotlivci. Zároveň ja mám veľmi rád interakciu a debatu. Dneska je to tu obrovské a ja ledva dovidím dozadu, čiže nebude to úplne možné urobiť to priamo. Ale veľmi rád by som vás požiadal. Máme nástroj Slido. Ak by ste vedeli písať vaše otázky, námety do debaty, čím kritickejšie, tým lepšia debata z toho môže vzniknúť. Takže budem veľmi vďačný. Ak sa budete pýtať, rozdielme to tak na dve časti, že už niekedy v polovici času si dáme priestor na prvé otázky, potom ešte by som dokončil nejaké ďalšie myšlienky a potom by sme si dali druhý priestor. Je to s vami ok? Ďakujem, super. Toto mám veľmi rád, keď viem mať nejakú interakciu s vami, čiže aj neverbálku mi dávate pokojne najavo, hej, keď je to nudné, že pre Boha, a podobne. Dobre, poďme rovno do témy. Spolupráca. Kedysi, keď som bol dieťa, ja som proste mal takého chrobáka v hlave, ja som jednoducho nevedel pochopiť, pozeral som sa proste na svet okolo seba a videl som, že koľko vecí by sa tu dalo urobiť, alebo by sa dalo urobiť lepšie. A že prečo proste ľudia k tomu nespolupracujú? Alebo naopak, prečo si proste ľudia aktívne robia zle, keď akože to nedáva zmysel, že to nedáva logiku. Takže to mi vrtalo hlavou, akurát ja som bol tiež odjak živa veľký introvert a vlastne ja som nespolupracoval, tak si to paradoxne uvedomujem, že proste ešte kým som nemal nejakých 25 rokov, tak som úplne uzavretý do seba a vlastne som len tak akože sa čudoval a nadával na tých druhých, že prečo oni nespolupracujú. Ale ja som s tým nemal sám veľké skúsenosti. Ale vrtalo mi to v hlave stále a potom som sa o to začal viac zaujímať. Rozhodol som sa, že predtým som študoval molekulárnu biológiu, cvičil som to do psychológie, že ja chcem proste o ľuďoch vedieť viac, ja chcem vedieť, že čo s tým môžem urobiť. A potom po doštudovaní som sa rozhodol, že teda respektíve rozmýšľal som, čo je vlastne tým kľúčom ku spolupráci. A takým základným kľúčom je komunikácia. Že proste, ak vieme medzi sebou komunikovať, tak vlastne vieme rozumne spolupracovať. Alebo je to aspoň ten základný predpoklad, ktorý nám niečo umožňuje. Takže som sa rozhodol aj spolu s druhým spoluzakladateľom, že založíme otvorenú hru. A ten názov vlastne vyjadruje to, čo chceme, že keď my ako ľudia vieme medzi sebou byť úprimní, vieme byť otvorení, nemanipulujeme sa, tak to je vlastne jeden z základných krokov k tomu, aby sme vedeli lepšie spolupracovať. A dnes som si to premyslel tak, že vám poviem o takých 5 základných princípoch, 5 základných oblastiach, na ktoré sa môžeme pozrieť, ktorých môžeme robiť nejaké zlepšenia, ktorých môžeme robiť kroky na to, aby sa nám lepšie fungovalo v tíme, vo firme, alebo prípadne aj keď ako jednotlivec možno niečo zlepším v týchto oblastiach, tak sa viem posunúť. Takže ja vám ich postupne predstavím a potom približne v polke si pozrieme otázky. Idem rovno na prvú oblasť. A teda prvou oblasťou, keď si predstavíte firmu alebo nejaký tím, tak je to vlastne transparentné, alebo ja to nazývam, že transparentné pomenovanie toho rámca, v ktorom fungujeme. A hneď to idem nejako vysvetliť. Je to proste o tom, že my máme v každej spoločnosti, v každom tíme, v každej firme na seba nejaké očakávania. Máme to, čo očakávame jeden od druhého, sú to nejaké nepísané pravidlá, sú to pravidlá, ktoré sú proste vo firme, žije sa nimi, tak sa to nejak celé predpokladá, ale veľakrát to nie je vedome pomenované a nie je to proste vykomunikované medzi ľuďmi. A toto môže spôsobovať pomerne zásadné problémy. Čiže naozaj prvým krokom, alebo prvou vecou, ktorú môžeme urobiť, je, že
povedzme si všetko, čo tu u nás vo firme je. Pomenujme si to navzájom, že čo ja viem, pracujeme týmto spôsobom. Ku chybám, keď sa stane chyba, pristupujeme ku ním takto a takto. Keď niekto niečo spraví alebo nespraví, zase pristupujeme takto. Očakávame sami od seba, alebo teda navzájom napríklad, že presnosť, alebo je to viac o tom, že byť kreatívny. Tých možností je veľa. Problém je ten, že keď rôzni ľudia majú rôzne očakávania, nepovedia si to, tak vlastne je to perfektná živná pôda pre rôzne konflikty. Nedávno teraz som bol práve v jednej firme, dám to ako príklad, že čo sa tam stalo. Je jeden tím, 10 ľudí, tento tím mal predtým šéfa a vymenil sa ten šéf za nového. Ani predtým nemali úplne ten tím ako explicitne vypovedané, že ako chcú fungovať, ale už boli na niečo navyknutí. Popíšem, ako to fungovalo predtým. Predtým proste mali také nepísané pravidlá, alebo to fungovanie, že šéf rozhodoval o všetkom dôležitom, mikromanažoval, vždy to bolo o tom, že proste keď je niečo dôležité, ide sa za šéfom, nerobia zamestnanci rozhodnutia sami od seba, neočakáva sa to od nich. Zároveň majú pomerne jasne pomenované, čo je ich prácou a kompetenciou, prebieha tam neustála kontrola. Prišiel nový šéf a naraz sa to úplne zmenilo. Naraz je tam, že nový šéf komunikuje tak, že vlastne on nechce robiť žiadne rozhodnutia a očakáva, že ľudia budú robiť rozhodnutia. Nový šéf sa správa tak, že preberá minimum agendy na seba, rieši si niečo iné, do čoho ľudia nevidia a na ľudí spadlo viac práce. Sú tam proste viaceré takéto zmeny a problém je ten, že to nebolo nikde pomenované. Ten nový šéf vlastne neprišiel s tým, že by im povedal, že ja od vás očakávam, alebo od tohto tímu očakávam, že budeme spolupracovať takto. Proste im to nepredstavil, nepovedal. Jednoducho len začal konať tak, ako cítil, že to je správne. A oni vlastne tiež snažili sa mu nejako dať spätnú väzbu, lebo nechápali, čo sa deje, ale nedošlo tam k prepojeniu. On im vždy iba nejakým spôsobom, ako keby to zahral do autu, odpovedal im niečo. No a dodnes, tá situácia tam už je pol roka, dodnes to nemajú medzi sebou vypovedané a už potom pol roku to prináša značné problémy. Proste sú tam ľudia na pokraji vyhorenia, sú tam ľudia totálne frustrovaní z toho, že nevedia, či niečo majú robiť, nemajú robiť, sú tlačení do rozhodovania. Šéf, majú o ňom proste rôzne predpoklady, nevedia si vybrať, že či to je zámer, či to je nejaká pasca, alebo či ten šéf je proste len absolútne nekompetentný a už aj takéto niečo sa šíri proste vo firme. Akurát, že si to neodkryjú, nepovedia si to. Hej. Toto je to dôležité, povedať si, že ako vlastne vieme navzájom fungovať. Vie to veľmi tej spolupráci pomôcť. Čiže toľko k tomu prvému bodu. A teraz na ten prvý sa viaže ďalší. Tým je integrita. Integrita znamená, že to, čo tvrdím, čiže to, čo si v tom prvom bode vlastne pomenujem, že napríklad toto sú naše firemné hodnoty, takáto je naša firemná kultúra, toto od seba očakávame, že tým tí ľudia naozaj žijú. Že proste keď mám, a je to hlavne na lídrov, pretože v momente, keď líder žije tým, čo sme si povedali, tak buduje dôveru. V momente, keď tým nežije, a opäť vydávame to dosť aj vo firmách, kde sa vyskytujeme, že niečo je povedané, firma má krásny manuál na to, ako proste sa máme k sebe správať a ako fungujeme, a máme spísané firemné hodnoty a prístup, a vedenie tým vôbec nežije, vedenie si robí po svojom. Tak tí ľudia okamžite strácajú dôveru, začínajú byť cynickí. Že toto zladenie, samozrejme, tú integritu v momente, keď ju majú lídri, je dôležité sa ňou zaoberať v rámci celého tímu, ale teda ide to väčšinou práve od tých lídrov. Takým tretím vlastne ďalším princípom, ktorý sa na to napája, je práve otvorená komunikácia. A otvorená komunikácia, bez nej v podstate nie je veľmi možné vôbec tieto prvé dva princípy nejakým spôsobom uviesť do praxe. Otvorená komunikácia znamená,
že si nastavíme náš komunikačný flow takým spôsobom, že vlastne sme k sebe úprimní, priami a zdieľame si čo najviac informácií, ktoré sú dôležité. Otvorená komunikácia neznamená nutne, že si zdieľame super osobné informácie, alebo že proste je to na tej pracovnej úrovni, ale čokoľvek, čo považujeme na pracovnej úrovni za dôležité, tak by sme to mali zdieľať čím skôr, ako sa dá. Takže a je tam veľakrát taká samozrejme otázka, čo sa nás pýtajú, že no dobre, ale keď budem k tomu človeku otvorený, lebo ľuďom sa veľakrát stalo, že napríklad niekomu dali otvorene kritiku, alebo spätnú väzbu. A teraz to, čo sa stalo, je to, že vlastne tá otvorenosť im ako keby, alebo je tam dojem, že im nabúrala ten vzťah. Čiže vlastne ja som povedal otvorene, čo si myslím, a pohádali sme sa kvôli tomu. Tak ja už radšej nebudem nič hovoriť otvorene, lebo proste očividne to nevedie k ničomu produktívnemu. Áno, pri otvorenej komunikácii je to z časti o tom, že potrebujeme vedieť, ako komunikovať otvorene. A čo je ten cieľ za tým? Čo je ten rámec za tým? Že či tá otvorená komunikácia vedie k niečomu konštruktívnemu, či vlastne vedie k tomu, že otvorene komunikujeme preto, aby sme sa zlepšili, aby sme sa niečo naučili, aby sme sa posunuli, alebo či naopak môže tá otvorená komunikácia viesť len k tomu, že mám teraz emočné pnutie, tak ho proste na niekoho hodím, na niekoho zvalím. Mám teraz ma niečo štve, tak jednoducho to len vychrlím a je mi jedno, jak to dopadne. Toto je veľký rozdiel a to je práve o tom opäť nastavení, že ako si to chceme my vo firme nastaviť, čiže ten prvý bod. A ako to máme vykomunikované. V momente, keď si vo firme ľudia povedia, že my to chceme mať takto, že my chceme si hovoriť spätnú väzbu, chceme byť k sebe kritickí, ale tým cieľom je vždy to, aby sme sa niekam posunuli. Tým cieľom je vždy to, aby sme sa nejakým spôsobom zlepšili. A budeme sa o to snažiť. A môžeme si vypovedať, že áno, a nevždy budeme dokonali. Niekedy z času na čas bude niekto z nás frustrovaný, z času na čas niekto bude mať zlý deň, to je OK. Tak povedzme si prípadne aj to. Je úplne iné, keď proste dojdem za kolegom a u nás snažíme sa práve aj u nás vo firme, v našom týme si to nastavovať čo najviac takto, čiže máme s tým bohaté skúsenosti, že to nie je jednoduché. Že nie je to, že my to máme teraz úžasne nastavené, nie, to je práca, ktorú treba robiť neustále. Neustále tomu venovať pozornosť, lebo je to nejaké vytváranie si zvykov. A ako náhle by sme tomu pozornosť prestali venovať, tak vlastne tie zvyky upadnú. Opäť by sme sa dostali do tých zabehanejších kolají. Čiže je to dosť o tom vybudovať si návyk otvorenej komunikácie a mať preto aj nástroje. To, čo ešte je veľmi dôležité u otvorenej komunikácie, je schopnosť vypočuť všetkých. A nie je to len o tom, že nastaviť si proces tak, že každý môže povedať, keď chce, ale naozaj aj aktívne sa o to zaujímať. Minimálne z pohľadu lídrov by to mal byť, že mám chuť sa aktívne zaujímať o to, čo sa tu deje, čo si ľudia myslia, ako to funguje, či vlastne tieto všetky princípy, či nimi žijeme, či ich dodržiavame. Takže je to aj o tom pýtať sa. Je to niečo ako aktívne počúvanie versus pozorné počúvanie. Lebo keď pozorne počúvam, tak síce som tu, ale vlastne nepýtam sa. A aktívne počúvanie je práve o tom, že ešte idem o ten krok ďalej a zisťujem. Dobre. Pozerám, že približne sme v polovici. Takže teraz by som zistíme, že či ste poslali už nejaké otázky. Super. Ďakujem v prvom rade a idem takto postupne. Čiže prvá otázka. Nie pre všetkých ľudí je prirodzené veľa otvorene komunikovať. Nie je to neúprimnosť, skôr uzavrieť to, ako to riešiť. Súhlasím. Ja tiež, že moja história je taká, že kedysi som bol nie nutne neúprimný. Proste bol som totálny introvert. Dosť som sa v tomto možno časom prerobil a naučil, ale proste pre mňa 20 rokov dozadu takto stať pred ľuďmi bola najhoršia nočná mora. Rovnako sa s kýmkoľvek networkovať, chodiť na akékoľvek stretnutia, to proste bolo niečo, čo bolo zásadne mimo moju zónu komfortu.
Zároveň nehovorím, človek sa nemusí prerobiť na to, aby bol naraz introvert a extrovert. A čo sa týka toho, že veľa otvorene komunikovať, ono to nemusí byť o tom, že veľa otvorene komunikujem. Tam ide skôr o to, že tie kľúčové veci, ktoré mám, viem otvorene zdieľať. Proste keď napríklad niečo ma štve, mám nejaké pnutie, alebo mám nejaký názor na vec. To je ten dôvod v pracovnom prostredí, to sú tie veci, ktoré, ak to prostredie je nastavené na to, že viem a môžem to tam povedať, tak to výrazne zvyšuje kvalitu spolupráce. Takže možno to neznamená to, že naraz by ten človek musel komunikovať výrazne viac. Je to len o tom, že tie kľúčové veci, mať tu možnosť povedať ich otvorene, na rovinu. Nedržať ich v sebe. Dá sa otvorená komunikácia praktizovať vo veľkom korporáte s 3000 zamestnancami? Ja si myslím, že sa dá praktizovať kdekoľvek, ale je otázka, čo znamená veľký korporát s 3000 zamestnancami v zmysle, aká je tam akoby nastavená tá hra na pozadí. Áno, ak je to korporát, kde sa proste hrajú politické hry a kde ľudia sú nejakí ľudia na vysokých pozíciách, ktorí vlastne nechcú byť otvorení, tak to bude veľmi náročné. A veľakrát sme sa stretli s tým, že sa hovorí, že všetci by ste mali byť čo najotvorenejší a hovoriť otvorene, čo si myslíte a proste hovoriť to, čo máte práve na jazyku. A ľudia to začali robiť a potom zistili, že je to proti im napríklad zneužívané z vyšších postov, že vlastne sú za to trestaní, že niečo povedali otvorene, čo ide proti alebo čo je konfliktné. V tom momente sa okamžite vytratí dôvera, ale ako náhle je to pre tých ľudí nebezpečné, prestanú. Čiže myslím si, že v korporáte, ktorý toto má nastavené, že my komunikujeme otvorene a držia sa toho tí lídri, je tam tá integrita, ten druhý bod, tak tam to fungovať vie. Pretože stále aj ten korporát, stále je to rozčlenené na to, že to sú nejaké týmy ľudí, ktoré sú v tom kontakte medzi sebou a stále, že ja keď som v korporáte, ja nekomunikujem s 3000 ľuďmi naraz. Mám proste nejaký svoj tím a nejakých konkrétny počet ľudí, s ktorými komunikujem, stačí byť otvorený tam. Dobre. Pri negatívnej spätnej väzbe, hamburgerový feedback, áno alebo nie? Ako na tieto nepríjemné komunikácie? Za mňa ako hamburgerový feedback je taká technika, ktorú už jednak dneska veľmi veľa ľudí má prekuknutú. Je to proste niečo, na čo sú už ľudia zvyknú byť alergickí. A ono je to proste z jednej veci, lebo ten hamburgerový feedback je a priori neautentický. Proste ja ako keby, že používam hamburgerový feedback, aby som niekomu niečo úprimne vedel povedať a zároveň ako keby hrám s ním tú hru, že teraz potrebujem mu najskôr povedať niečo pekné, aby sa on úplne akože nenahneval, potom mu poviem to, čo ja považujem za škaredé. Ono, keď máte nastavenú kultúru, že vlastne zdieľanie akékoľvek nepríjemnej informácie je posun pre firmu a zdieľate to spolu, toto nastavenie, tak v podstate nepotrebujete žiaden hamburger. Jednoducho môžete úplne otvorene a priamo povedať, pretože obaja, keď si to hovoríte medzi sebou, viete, že na pozadí to nie je výčitka. Že to je proste nejaká výzva na zmenu, na zlepšenie nás všetkých. Toto vie nás to týmto spôsobom uvoľniť v tom, že vlastne je žiadané, je to fajn, je to super byť k sebe úprimný. Aj hodaj nepríjemne, vieme si v tom pomôcť, ale nie je to útok. Čaute. Pre mňa je feedback a spätná väzba brutálne intenzívna téma, špeciálne v tom, že neviem kedy, neviem ako, neviem prečo. Stalo sa, že sme si začali zamieňať pojem feedback, hodnotenie, reflexia a ešte by som mohol dávať ďalšie iné pojmy. Tá základná premena je, ak naozaj chceme používať v korporáte, vo firme, kdekoľvek v priestore, aj v škole, mnohokrát v rámci hodnotenia, ak chceme používať spätnú väzbu, po slovensky teda feedback, jej základný nástroj je rozvoj. Ten dôvod, prečo ho dávame, je na to, aby sme sa vedeli posunúť ďalej. A v momente, ako náhle ja niekomu pomenujem to, čo ja vidím na ňom dobré alebo zlé, a môžu to byť fakty. Môže to byť to, že niekto nechodí do práce, niekto neurobil test, niekam sa neposunul. Je to hodnotenie.
A táto informácia nie vždy môže byť rozvojová na to, aby sa človek posunul ďalej. Z toho dôvodu, ak aj budete pracovať s spätnou väzbou, určite odporúčam ísť čo najviac do popisného jazyka a vyhnúť sa hodnoteniu toho, či je niečo dobré alebo zlé, len definovať proces, len definovať, popisovať to, čo sa udialo v okolí, bez zahraniania či už emócií alebo nejakých konotácií toho, či je to pozitívne alebo negatívne. Ak sa vám to podarí, tým pádom nepotrebujete žiadne hamburgery, lebo tým pádom tam nie je nič to chutné, potom to nechutné, to nedobré a potom znova to zaobalíme do toho pozitívneho. Toľko z mojej strany. Dík. Ďakujem. Ďakujem za doplnenie. Aj to je to, že vlastne u nás, toto je možno ukážka aj tej firemnej kultúry otvorenej, že my takto fungujeme vo firme, doplňame sa v myšlienkach. A keď máme nejaké protichodné, tak o tom debatujeme, diskutujeme. Nie je to o tom, že kto má pravdu alebo kto nemá pravdu. Všetko je vítané. Prosím? Dobre. A vidím tu ešte pár otázok. Čo si predstavíš ty pod pojmom firemná kultúra? Firemná kultúra... Poviem jednu takú vec, takú vetu, ktorú mám veľmi rád, že kde najlepšie spoznáme firemnú kultúru? Spravidla v kuchynke. Alebo teda pri tej, že tam je to najúprimnejšie, tam, kde sa ľudia proste bavia o tom, či ich práca baví, nebaví, či sú zahltení, nedávajú si servitku predostať. Tam je tá naozaj rídza firemná kultúra a jej prejav. A ak sa bavia o niečom, čo je nepríjemné, tak môžeme mať akokoľvek pekne nastavené, že my chceme mať takúto firemnú kultúru. Toto je výsledok. Podľa toho výsledku vidíme, že ako ju vlastne máme. Takže pre mňa firemná kultúra je súbor samozrejme všetkého z toho správania a vlastne všetkých nejakých predpokladov, ktoré vo firme máme. To by možno bolo teda ako definícia kultúry, ale v jednoduchosti je to naozaj to, čo si v podstate úprimne myslíme o firme. Čo platí na mikromanažujúceho šéfa? Ako budovať obojsmernú komunikáciu a dôveru, aby prijímal aj iné názory ako svoje? Áno, otázka je, v akej pozícii ste samozrejme voči tomu šéfovi, ale týchto 5 bodov, ktoré postupne predstavíme, stále je to o tom, že my ich vieme používať aj ako jednotlivci. Ten prvý bod, ktorý je vlastne tá transparentnosť, my sa vieme pýtať toho druhého, napríklad toho šéfa, že dobre, že transparentne mi povedz, alebo teda proste, že vysvetlí mi, že aký je ten tvoj prístup. Vysvetlí mi, že ako rozmýšľaš, vysvetlí mi, že ako sa správame, vysvetlí mi, čo odo mňa očakávaš. Nehovorím, že to musíme na ňo vyvaliť takto hneď, keď ho prvýkrát vidíme, ale postupne pozisťovať, že akým spôsobom ten človek rozmýšľa, čo od nás očaká, čo sú tie všetky nevypovedané veci. Taktiež, či prípadne tam je tá integrita aj na jeho strane, že to, čo očakáva, tým aj sám žije. Opäť, väčšinou, keď sa spoznáme s tým človekom, tak ho už vieme ho do istej miery možno aj prestať vnímať ako mikromanažujúceho šéfa, alebo si otvoríme s ním nejaký komunikačný kanál. Neviem, či taký ten klasický výrok Abrahama Lincolna, že proste nemám ťa rád, očividne ťa potrebujem spoznať viac. Alebo proste, neviem, či som ho presne zreplikoval, ale že jednoducho, keď niekoho nemáme radi, je to väčšinou znakov toho, že ho proste nepoznáme dostatočne. Dobre, pozerám čas, ešte chvíľku máme. Ako komunikovať s človekom, ktorý argumentuje len preto, aby argumentoval a presadzuje si svoj názor za každú cenu, aj keď argumenty sú úplne irelevantné? Dá sa mu to popísať, dá sa mu to proste povedať ako tá spätná väzba, že pozri, ja to, čo robíš, vnímam takto a takto. Spravidla nemá zmysel s ním nejako bojovať alebo ho nebodaj hodnotiť, že povedať, že ty si manipulátor alebo proste ja som prekúkol túto tvoju taktiku. Neviedlo by to zrejme k ničomu konštruktívnemu. Otázka je, že čo ten človek chce. A aká je aký je jeho zámer. Prečo to robí. Ak sa vieme spýtať toho človeka, že dobre, že aký je tvoj zámer tohto konania, že čo tým chceš dosiahnuť, čo je za tým, že takto argumentuješ, tak môže nám to sprístupniť alebo nie, ale niekedy majú ľudia aj tendenciu povedať, že OK, konečne sa o mňa niekto zaujíma, tak idem to rozvinúť, idem
idem vysvetliť, že prečo takýmto spôsobom rozmýšľam, prečo takýmto spôsobom konám. A niekedy nie, niekedy ten človek proste môže byť v tej firme alebo v korporáte, len proste zo strachu si drží to svoje miesto a snaží sa proste vytvoriť okolo seba nejakú masku, nejakú bublinu toho, že je tu potrebný. Aj to je fér pomenovať, a hlavne to je potom dôležité pre lídrov, aby vedeli toto o svojich ľuďoch v tíme, aby vedeli rozpoznať zase transparentne, že čo to s tým tímom robí a nebať sa toho proste. Pokiaľ si dáme ako prioritu úprimnosť, tak by sme sa aj nemali báť, ani keď to môže byť v nejakej chvíli nepríjemné, lebo ten pocit, ktorý ostane na konci, je väčšinou výrazne príjemnejší, než keď hráme nejaké hry. OK, otázka. Sú nejaké digitálne online produkty, ktoré by ste odporúčali na zlepšenie tímovej kultúry? Rozmýšľam. Nenapadá mi hneď nejaký konkrétny. Ty máš nejaký nápad? Hej. Neviem, čo presne by ten produkt mal robiť, či by to mal byť nejaký iba ako návod, ktorým si prejdete, nejaká reflexia. Hej, že určite sú knihy, určite sú aj online knihy alebo online nejakí sprievodcovia, ktorí vás, a môžete aj online mentora nájsť, nejaký coaching, ktorý vás vie sprevádzať tým zlepšovaním firemnej kultúry. Ale tým, že v každej tej firme je tá kultúra unikátna, tak že je to dosť práve skôr na tú osobnú prácu. My tiež, keď fungujeme s firmami, do každej firmy, kam ideme, tak najskôr sa musíme spoznať. Najskôr musíme zistiť, ako to vlastne v tej firme majú a čo v tej firme chcú. Lebo každá firma, že neexistuje nejaká univerzálna firemná kultúra, ktorá funguje dobre. Proste je množstvo možností, ako tá firemná kultúra môže fungovať a v podstate tá hlavná otázka je, že či máme takú kultúru, akú chceme mať a či máme takú kultúru, ktorá dobre slúži našej organizácii, našej firme. Ak nie, čo sú kroky, ktoré s tým vieme urobiť? A viete, čo presne mi napadla jedna vec a je to niečo, čo sa v mnohých firmách zabúda a volá sa to, že webkamera. Ako náhle máte meeting, zapnite si webkameru. Akýkoľvek. Keď vás je tam aj mnoho, keď je to prednáška, čokoľvek, tá kamera je totiž to ten jediný spôsob, ako si udržať ako takú ľudskosť. Ako tam mať svoju tvár, ako tam byť za seba. My na našich, kým bol COVID a mali sme porady a stretnutia, tak bežne sme si varili, prali, žehlili, starali sa o deti, zvieratka a všetko, ale tá kamera tam bola zapnutá, pretože to nám dávalo ten jediný kontakt medzi nami, že áno, stále nejakým spôsobom fungujeme, máme neupravené vlasy, špinavé trička, bordel za nami a deti ešte na krku, ale to práve ukazovalo tú ľudskosť toho, že sme tam spolu za seba. Ďakujem. Pozerám, že tu je vtip. Super. Dobre, ešte zodpovedám v tejto chvíli jednu otázku a potom sa vrátim k doplneniu bodov. Potom si dáme ešte ďalšie kolo, takže, ale super, som veľmi vďačný, že sú to veľmi dobré podnety na diskusiu. Takže pokračujte v tom. Ako pomenovať podmienky očakávania v prostredí, ak to nefunguje ideálne? Napríklad faily sa nepriznávajú, všetko musí byť predané ako úspech. Treba zmeniť prostredie, alebo sa dá nejako pomenovať aj toto? Dá sa pomenovať minimálne tak, jak ste to vlastne pomenovali tu. Čiže viem prísť za niekým a viem povedať, že mám pocit, že to u nás funguje tak, že sa proste chyby nepriznávajú. Že sa ráta iba úspech. Slúži nám to dobre? Ako to chceme mať? Že chceme to mať takto? Je to proste, že... lebo ono je to OK, ak proste všetci si povieme, že my to takto chceme mať a máme na to nejaký dôvod. Fajn. Ale vieme o tom, že to tak chceme mať. Blbé je to v momente, kedy je to nevypovedané, kedy je to proste tá kultúra na pozadí, že takto to tu je, lebo toto tak odjakživa bolo, alebo niekomu to vadí. Hej, a môže to byť proste spojené s nejakou konkrétnou osobou, ktorej by to robilo zle a preto to tak nastavila. Hej, môže to byť proste nejaká snaha o manipuláciu toho prostredia. Ale na manipuláciu v podstate jedine, čo pomáha, je to, že rozkryť to
a spýtať sa. Nehovorím, že vyslovene zaútočiť na to, ale jednoducho proste položiť tú otázku, že OK, máme to takto, ja vnímam, že to máme takto, vieme s tým niečo urobiť? Vieme sa niekam pohnúť? Alebo a chceme? A tam aspoň získame možno nejaké jednoznačné vyjadrenie alebo nejaké vysvetlenie toho, že prečo to takto je, ako to je, alebo či to tak aj všetci vnímajú, alebo to tak vnímam iba ja. Otvoriť tú diskusiu, to je vždy najlepšia cesta. Dobre, vrátime sa k otázkám za chvíľu. Aby sa tu Juraj neunudil, idem mu dať nejaké ďalšie zadanie na kreslenie. Štvrtým princípom je, a už sme v podstate o ňom z časti rozprávali, ale je to vlastne o tom, že ja by som nazval kritické myslenie. Ale je to o tom, že aktívne sa zameriavame na to, že hľadáme pnutia, že hľadáme konflikty. Hľadať konflikty neznamená, že vyvolávame konflikty, ale že ich pomenúvávame, identifikujeme, hľadáme. A pod slovom pnutie je to taký špecifický výraz, tak ho skúsim vysvetliť, že čo ja ním myslím. Pnutie je, že vnímam, že existuje nejaká možnosť niečo zlepšiť. A môže to vyplývať z toho, že niečo ma vyslovene štve a chcem to zlepšiť, alebo to môže vyplývať z toho, že vnímam nejakú príležitosť. Ale stále je to, že pnutie je proste nejaká vec, ktorú som si všimol vo firme a verím, že by sa to dalo proste zmeniť k lepšiemu a pomohlo by to všetkým. S tým, že tam potom je taký jeden veľmi dôležitý proces, už konkrétny, pri pnutiach. A je to ten proces o tom, že keď navnímam pnutia a pomenovávam ich a prinášam ich napríklad na poradu, tak by som nemal to robiť tým štýlom, že len ich pomenujem a nič k tomu. Keď prichádzam s pnutím, mal by som mať už premyslený návrh. Návrh toho vylepšenia, návrh toho riešenia. Môže sa samozrejme stať, že narazím na pnutie, kde fakt ani za nič neviem prísť s tým, že či mám nejaký nápad, ako to zlepšiť, lebo možno to proste nevyznám sa do tej oblasti a podobne. Áno, vtedy môžem to pnutie pomenovať niekomu inému, kto do toho môže mať vhľad. Ale ten konštruktívny prístup je o tom, aby to nebolo, že tu som našiel 50 pnutí a idem teraz nakýdať, ale aby to bolo proste o tom, že rozmýšľam nad tým, že tie pnutia sú podnety pre nejaké rozmýšľanie. A rovnako konflikty, že hľadám proste, lebo konflikt je príležitosť. Konflikt je príležitosť na to niečo zlepšiť, na to niekam sa posunúť. Ak túto príležitosť zahodím tým, že ho odignorujem, alebo proste si poviem, že konflikt nie je, alebo proste len ho nejak na oko vyrieším, tak som sa neposunul. Čiže opäť je to o tom prístupe, že tak ako môže byť prístup, že učím sa z chýb, je to opäť o tom, posúvame sa a firmy sa práve posúvajú, týmy sa posúvajú na základe toho, že vedia vyriešiť konflikty, vedia vyriešiť pnutia. To je tá evolúcia, ktorá nastáva. Takže toľko k 4. kroku. No a ten posledný, 5. krok je vlastne, že ako tím, ako firma sme v zóne rastu. Teraz skúsim dovysvetliť. Možno poznáte taký ten model, že sú 3 zóny. Je zóna komfortu, je zóna rastu, alebo po anglicky často nazývame stretch, a potom je zóna paniky. Zóna rastu znamená diskomfort, ale znesiteľný diskomfort, ktorý spôsobuje to, že my sa niekam posúvame. A presne napríklad to, čo sme spomínali predtým, že identifikovať tie pnutia, hľadať konflikty a podobne. Áno, je to niečo, čo spôsobuje diskomfort. Ale pokiaľ to nie je diskomfort taký, že by to už bola tá panika, tak táto zóna je pre nás dôležitá. Neznamená to byť neustále v tej zóne. To sa nedá. To je proste chronické vyčerpanie. Hoc aj byť stále iba v zóne rastu. Pre týmy je veľmi dôležité vedieť si uznať napríklad úspech. Málo kedy to my robíme. Mám pocit, že ľudia proste fungujú tým štýlom, že mám tu 50 taskov, teraz som proste 5 urobil, uzavrel som tento projekt, ale už sa na mňa hrnie ďalších x, tak si ani nepovieme, že proste že super práca, alebo nedáme si k tomu nejaké či už vyhodnotenie, alebo aspoň reflexiu. A jednoducho ideme ďalej, lebo proste už vidím, že čo všetko na mňa čaká. Tým pádom, keď som bol bakalár na psychológii, robil som v rámci práce takú tému, že psychoneuroimunológia.
A bolo to o tom, že ako stres a ako emócie vplývajú na imunitu. To, čo bolo veľmi zaujímavé v tom, bolo to, že aj mňa to vyslovene prekvapilo, lebo hovorí sa tak, že keď som relaxovaný a keď som v pohode a keď som v komforte, tak tú imunitu mám vysokú. V skutočnosti to, čo tvorí najvyššiu imunitu, je prekračovanie, čiže proste, že idem najskôr riešiť nejaký problém, v ktorom mám stres a následne idem znova do toho komfortu. Takéto kolísanie hore-dole, čiže idem do diskomfortu, vrátim sa do komfortu. Idem do diskomfortu, vrátim sa. Rozhodne tam je imunita, aspoň vtedy to vychádzalo z výskumov, najvyššia. Neviem, možno sa to posunulo za tých, koľko to je, 15 rokov už skoro od mojej bakalárky, ale takýto princíp tam bol a myslím si, že to platí aj tu, že proste to učenie nemôže ani v zóne rastu nastávať tak, že budem iba neustále tam. Že potrebujem ísť aj do toho ukludnenia sa, do toho, že si proste veci upracem, že budem mať chvíľu pohodu. Zároveň to, čo ešte sa stretávame niekedy vo firmách, neviem, ako to máte vy, ale je to, že firmy sa snažia na pracovisku doniesť zamestnancom maximálny možný komfort. Proste tuliváky, krásne pracovisko, hry, všetko možné. A potom zamestnanci povedia, že no ale ja mám toľko práce, že ja som v panike. Že to proste, že na jednej strane tu máme nejaký extrémny komfort, ale práca je potom, že panika a zase nie som v tej zóne rastu. Že ako keby ani neviem, že veľakrát tí zamestnanci, že my tu síce máme krásne veci, ale ja som ich nevyužil. Lebo proste nemám čas, lebo som neustále pod nejakým tlakom. Že nehovorím, že do paniky, niekedy je fajn dostať sa na chvíľu aj do paniky. Opäť je to o tom, že ak mi ľudia vo firme hovoria, že som v tej panike neustále, v niektorých firmách hovoria, už x mesiacov som proste neustále zavalený, pracujem cez víkendy a tak ďalej, to mi znie ako panika. Klesá tam výkonnosť, klesá tam proste produktivita tých ľudí. Hrozí vyhorenie a kopec iných problémov, takže ako nie je to dobrá dlhodobá investícia. Je dobré si spraviť z času na čas ako firma také review, že v ktorej zóne momentálne sú ľudia vo firme, kde sa nachádzajú. Či prechádzame z tých zón, či si doprajeme aj ten komfort z času na čas, aj či sme dostatočne veľa v zóne rastu a možno chvíľu v panike, ale nie príliš dlho. Takže momentálne je to 5 oblastí, no a častokrát sa hovorí aj, že spolupráca, že to je proste o dôvere a o dobrých vzťahoch a podobne a robia sa team buildingy a tak ďalej. Môj názor je ten, že keď týchto 5 oblastí vieme do vysokej miery splniť, alebo proste, že máme ich rozpracované, tak dôvera a dobré vzťahy vznikajú prirodzene sami od seba. Pretože nedáva mi zmysel, že zoberiem nejakých ľudí a poviem, že vy teraz budete mať medzi sebou dobré vzťahy a ja vám na to kúpim team building. Že to je proste ako neautentické, mi to príde byť. Áno, fajn, team building môže byť nástroj toho, ako sa lepšie spoznáme aj v neformálnom prostredí a tak ďalej. Ale je to len ako taká maličká záplata na niečo, čo má úplne inú podstatu. A tou podstatou je to, že či my si ako ľudia vieme dôverovať, či sme voči sebe transparentní, či máme integritu. To, čo je zaujímavé na týchto 5 oblastiach, a samozrejme ono by sa to dalo rozdeliť ešte jemnejšie, len proste zase nechcel som tu hovoriť o 20, tak stačí, že jedna z nich výrazne zaváha, majú tendenciu padať aj tie ostatné. Stačí, že nám zmizne transparentnosť, už padá integrita, lebo už vlastne nie je dôvod, aby bola udržiavaná, otvorená komunikácia ide preč. Stačí, že padne integrita, dôvera sa okamžite vytratí. Stačí, že čokoľvek z toho padne nejakým spôsobom, tak to naruší aj tie všetky ostatné. To, čo odporúčame, je, že mal by byť vždy niekto v tíme alebo vo firme, kto má v tomto nejaký prehľad alebo nadhľad. A je fajn mať o tom otvorenú diskusiu. Nehovorím, že máte každý týždeň mať proste meeting, ktorý sa tomuto venuje, ale aspoň raz za 3 mesiace sa pozrieť, že ako to máme teraz. Zmenilo sa to niečo oproti tomu, jak to bolo, alebo nie. Alebo aspoň jeden človek, čo je ten team leader, aby si to nejako možno sledoval, že je to tam, nie je to tam. Mení sa to? Ide to k lepšiemu, alebo sa niečo zhoršuje? Je to proste proces, ktorý treba neustále udržiavať.
Samozrejme, v momente, keď už to majú ľudia zažité a už sú v tom dnu, tak už to budú ich zvyky, už tým budú žiť. Už to bude vychádzať viac z nich a budú si to kontrolovať navzájom, sledovať navzájom. Čiže dá sa na to naučiť, ale tá cesta k tomu naučeniu sa vyžaduje investície. Dobre, poďme sa pozrieť opäť na otázky. Máme ešte minútku, ale to je tých 30 minút, či už musíme končiť? Ešte minútku, super. Čiže v príklade, ktorý bol uvedený s novým šéfom, ako najlepšie začať z pohľadu tohoto šéfa spoluprácu s novým tímom? V tom tíme konkrétne to, čo nastalo, bolo to, že teda ten šéf že sa zmenil a proste ten tím bol ako keby nechaný v tme. A naraz sa iba všetko zmenilo. A ten tím sami od seba sa snažili mať iniciatívu, proste dávali nejakú spätnú väzbu tomu šéfovi, len nevedno presne z akých dôvodov, neprešlo to k nemu. Alebo teda on si to vypočul, ale nejakým zásadným spôsobom na to nereagoval. Aspoň nie takým, čo by oni očakávali. Čo s tým urobiť ako z pohľadu toho šéfa? Ja si myslím, že keď niekam prídem ako nový šéf, tak by som mal s tými ľuďmi mať debatu, že ako to ja celé vnímam. Ako proste vidím túto prácu, aký je môj prístup, čo od tých ľudí očakávam, aké mám nároky sám na seba, a vypočuť si, aké oni majú nároky na seba a na mňa teda. Čiže jednoducho celú tú komunikáciu otvoriť a ono to nemusí byť, že teraz sa na týždeň zavrieme a budeme si iba všetko najskôr vysvetľovať. Ten proces môže byť postupný, ale mal by tam byť tá cesta. A ten cieľ na konci tej cesty je to, že sa vieme rozprávať o veciach otvorene. A že keď niekomu niečo vadí, tak si to vieme povedať. Toto je vlastne ten zmysel za tým. A myslím si, že keby ten šéf to hodaj za 5 minút na úvod povedal, že toto ja očakávam hlavne to, že sa budeme otvorene rozprávať o veciach, tak si myslím, že a následne by mal tú integritu, že podľa toho aj žije, tak si myslím, že už by bol na veľmi dobrej ceste. Vidím, že čas sa naplnil, super. Krásne ste to naplnili, pokus 2. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem. Keďže už ste tie otázky zvládli, tak už to nebudeme opakovať. Budete tu ešte chvíľku? Dostanete tu niekde sa zdržiavať? Pravdepodobne áno. Lebo myslím si, že tých otázok tam bolo veľa a ľudí to toľko zaujalo, tak... Budeme veľmi radi. Nájdete si nás tu, alebo nám napíšte, zatelefonujte, kontaktujte nás. Budeme veľmi radi. Kam vám môžu napísať? A na našej stránke otvorenahra.sk nájdete kontakty na nás. Alebo si ma pridajte na sociálnych sieťach Michal Šoltés, keď ma nájdete, v kuse si ma pridajte, to je jedno, LinkedIn, Facebook, fungujem. Napíšte, veľmi rád s vami budem debatovať. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem.